Storytime o tom, ako som si myslela, že moje druhé šnorchlovanie v živote bude zároveň môjim posledným. Počas toho, ako ti tu ukazujem, ako môže pekne vyzerať deň na Gili Air, ti poviem o tom, ako si ho môžeš pokaziť vlastnou hlúposťou. Mali sme super čas, užívali sme si jazdotlačení bicykla po pieskových cestách, výhľady na neuveriteľnú vodu a keď už konečne toľko nepieklo, išli sme šnorchlovať, lebo však na Gili sa mi to mega zalúbilo. Už z brehu kúkam, že všetci idú do vody v topankách a my vybavení tak po slovensky, rozumej, ja som mala najlacnejší šnorchel set a Martin mal plavecké okuliare. Sme si povedali, že topánky netreba. Najprv pohoda, piesok, voda, fišky, ale jak čas bežal, ja som si začala všímať, že tie korály sú už nejako strašne blízko mňa. Tak si vravím, že možno by už bolo treba prestať hľadať Nema a začať riešiť, ako sa dostanem naspäť, lebo fakt niekde už tie korály začali trčať z vody. Prúd nás odniesol trochu viac doľava, čo ma zmiatlo a dostali sme sa za taký korálový pás, z ktorého som nevedela nájsť cestu späť. Hľadá Martina, ten si samozrejme pláva keby nič. Ja už vo full panika mode stresujem, že sa nemám ani kam postaviť, oddychnúť si, nadýchnúť sa. Všade okolo mňa korály. Potom ako Martin našiel trocha piesku, kde sme sa mohli postaviť a upokojil ma, že nie, určite tam nebudeme musieť dostať, kým nezačne príliv, tak som ho konečne pustila a nechala ho nájsť cestu von. A teda žiadne hororové scenári sa nekonali, ale ak by sme mali trochu viac rozumu a ja trochu menej paniky, nemusela by som teraz mať nohy dobité a opuchnuté od korálov. Ale ako Martin povedal, aspoň využiješ cestovné poistenie. Tak ja len, že buďte v novom prostredí múdrejší ako my, viac premýšľajte a stay safe.